Ideme na najskôr. Áno, máme tu VSOP 2010 finálový stôl. A máme tu race. Tu keď dá celé, kamaráde. To je húfa. Race 6575. Povoli pred chvíľou som nevidel, že tam veľké tyko. Euro? Jaký máš zrejs? Zdeno ide. Zdeno, aký máš zrejs? Zdeno, jakú máš hlbokú hubu? Daj natočím. Pre mojho hlbokého kona. My sme mu to písali na oznámkach. Zdeno race. Môjmu hlbokému konovi. Euro? Ťažký štýl. Ja si musím premýšľať ešte. Musíš premýšľať, ty kokode. Čo mám teraz vymyslieť? Čo mám vymyslieť? Nekop to prosím ťa. A ja som to chcel... Pozor, potrebujem rozbeh. Ty kokoda, čo ja mám teraz robiť? Nice. Víš sa? Počkaj, tak dobre. Ja hrám ping-pong. Ty koko. Oh hell yeah! Ne! Ty kokos, ja sa rozjebala tá paša. Áno! A showdown! Tento pohár si to... Čo ti jebe? Čo mám? On má ešte 3, ja mám... Mám Jokera. Nice game! Nice! Eso Kvido. Eso, Kvido. Ja mám Jokera! Aha! Jokera! No pičo, má devinu. Vyhrávam. Počkaj, ja som mal ESO a 8. Aha! Ja mám Zjedol si hodový piču! Ja mám 6 a ječko. Tak to mi povedal. Áno, aj koniec VSOP. Tetenisty alebo ďalší? A ne tetenisty. Dobre. Dobre. Dobre, on to schytal dvakrát, hej. Dobre. Tak toto je Nice. povedz.